Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Empyrion Galactic Survive. Minule sa vám stalo to, že sme tu nahavarovali, urobili sme si nejaké tie základné nástroje, nejaký ten základný prieskum. Hej, tak toto nevidíte. Takže urobili sme si nejaké tie základné nástroje. Tu sme mali toto vrták, brokovnicu a prenosný konstruktor, v ktorom môžeme už robiť nejaké tie veci. Máme scanner root, ktorý budeme potrebovať na Prometheum. Patrony, broky do brokovnice, benzín do vrtáku a máme detektor. Detektor, to je to na kompase, tie červené prúžky, čo nám robí. A vybrali sme sa tu na do lesa. S tým, že budeme hľadať teraz podzemné náleziska, lebo s tou malou príručnou pištoľkou, čo máme na prežitie, tak s tou môžeme ťažiť len povrchové kamene. Ale my chcem ťažiť vo veľkom, takže potrebujeme nejaké to podzemné ložisko. Takže ideme do lesa. V lese býva medveď a medveď vie všetko, či má všetko. Takže teraz si aj raz... Á, ložisko medí, super. Takže našli sme ložisko medí. Ináč toto. Toto je veľmi dobrá vec. Toto je ovocie. Takže tu na, teraz si už tie malé kamene nevšímam. A idem ďalej za tým našim markerom. A ups. Železo. Trosky. Tak ideme k tým troskám. Kremík, super. Takže to, keď sa spustíte ten... Bože, ak sa volá protokol, Robinsonov protokol, tak vás bude posielať na takúto nejakú opustený vrak a v jeho okolí budú tri ložiska, naleziska. Kde bol ten vrak? Tam je kremy, železo. Nie, mapa. Takže, a tu na trosky, ja som hneď vedľa toho. Ja tu som slepý. Takže idem tu na tieto trosky pozrieť. Takže motorku doporučujem Shift F vždycky zobrať, lebo po 5 minútach som nám poskladal tie stavebnice a po 25 minútach, pokiaľ s ňou nič nebudete robiť, tak sa respawne. Čiže vlastne prídete o motorku. No a to nie je žiaden úložný box. Je tu sklo, keď to zoberiem, dostanem sklo. Skúsime. Jo, máme sklo. Tak a ja by som... Aha, tam hore sú skrinky, jasne. Hop. Takmer, ešte raz. Aho. Dobre. Fajn. No super, mám tu nejaké... Toto potrebujeme. Burinu, toto potrebujem. Čo mi potrebujem? Toto zatiaľ nepotrebujem. Toto. Kam vlastne ty... Kobaltu tiež môžem nechať. Tieto lieky, to si dobehnem. Lampu nepotrebujem. Tieto nerastné veci. Počkaj, to je med. Ten môžem zjesť. Takže to na... To je stanič a to je energetické pilky. Ohromen. Nie. Takže toto zatiaľ potrebujem, toto kvôli tomu, že budem z toho asi niečo robiť. Takže sme si to naodložili a ja by som sa pustil teraz do tej ťažby. Takže z každej si naťažíme nejakých tých 100. 100 by mohol stačiť na začiatok. Takže čo máme najbližšie? 160, 200. Toto si označím ako domov zatiaľ. Tento vrak. Takže nie planeta. Toto je ešte ináč svetelná sústava. Čiže my sme tu na... To nie je nejaká planeta, to je nejaká planeta a to je nejaká asteroidové pole. Ale, ja keď doletím napríklad k tejto planete, tak sa mi objavia ďalšie ciele. Ďalšie planety, ďalšie prepojenia. No. A... 160, 280, 480, tak to zoberiem takto od medi. 160 metrov, to na tú motorku nebudem brať na to. No a na to si teraz zoberiem vrtačku. Vrtačka má, táto základná, to je jednotková vrtačka, má dva režimy. Tak ako sme mali ten
nástroj na prežitie, že zbieranie kameňov. Vidíte, ale to som len dvakrát do toho ťukol a niečo sa to rozbilo. Ale potom ten podzemný. A ten teraz budeme potrebovať. No. 12, 11. Takže je to rovno pod týmto kameňom. No a ja sa troška podstupím ďalej. Lebo použijem nášho zázračného drona. Ktorý dokáže rozberať, placeovať bloky a ťažiť. Nedokáže strieľať. To je taká škoda, že posledie by ste ho do zákonia a vystrieľal by pod celú zákonu. No a ja teraz idem ťažiť. No, takže minuli sme jeden zásobník. A naťažili sme 90, tak motorku, čo som chcel. Takže zoberieme motorku. A ideme na... Čo to máme hneď za rohom? Kremík. No akurát jednu nevýhodu mám toto ťaženie s dronom, že ja vidím to, čo robí dron, ale nevidím, že čo sa deje s mojou postavičkou, čiže potom len náhodou pozerám, že a nejak mi ubúda život. Čo sa deje? A to nejaký previd ma likviduje. Čiže 14, 13, 13. To sú tuším tí zelené pavúci. A? Ups. Ajajajajaj. Nabíjaj, nabíjaj, nabíjaj. No super. Ešte jeden. No, presne toto je to, čo som vraval, že zapnem drona a hneď prídu. Ach. No, teraz by som potreboval niečo proti otrave. A to som si všetko nechal v... Tam sa aspoň tyčinku. Kde máme zákon? Trosky. Ja to som vraval, že si musím označiť, jasne. Trosky. To si teraz označíme ako domeček. Ale vidíte, že nedávam, že zmazať. Stále sa tam budeme mať ten domeček. Takže vrátime sa domov. A ja teoreticky by som tam mal mať niečo proti jedu. Zároveň by som to nemohol postaviť konstruktor, takto. Tak. A vyskočíme tam zase hore. Tady toto to, tady to sa dalo vyskočiť. Čiže tady to... Á, dobre, tady to vyvie. A toto je čo? Omrzlina... Otvorená zlomenina... Otvorená rana... Áááá... Ja nemám špatné trávenie. Nemám žiadnu mediku na... To je zlé. Takže budem musieť... No ja sa skúsim takto aspoň vyliečiť. Pána, že mne ešte chce piť zdravý. Aspoň trošku si doplníme zdravie. Zoberiem si to ešte k sebe. A to sme, som to šiel z tohto a proteíny, nemám proteíny. To je blbý. Kde som dal ten konstruktor dna? No.
z medika. Tak aspoň toto, no. Narobím si, že sa budem doliečovať. Pomaličky mi ubúda. Som potreboval toto, bylinné listy, rastlinný proteín. A to nemáme. A potom, keď už robíme, no tak pri našom zomrem, no čo už. Dáme urobiť tú národu, pretaviť. Dobre. Ja ešte mesi by som mohol. Jedlo. Jedlo. Všetko stejky narobíme. Tak to v tým neznie. Takže tu máme jedlo. Zdravie nám pomaličky klesá, takže... Aha, až jeden obvez sme dokázali spraviť. To sme na tom blede. Takže hneď druhý deň a zomreme. To je fajn. Takže po 5 to bere a vyrába 10. Hej. Čiže z tohto budeme mať 100. A to už je 170. Medi, to je celkom fajn. No nič. 13 minút, tak hádam tých 13 minút nejak prežijeme. Takže med sme si vyťažili. Teraz ideme na... Sirik, kremík. Estný vasa. Čiže to rýchlo prenocujem, takto. Dobre. Fajn je, že keď... Aha, vlastne ani to ušnutie mi... Nie... Že napríklad, keď dám vyrábať, tak ten čas ubení, že od rána do od večera do rána. A teraz ani to zdravie mi neubudlo, ale ani to jedovaté ušnutie sa neskrátilo. No tak poďme rýchlo ťažiť. 5. No takže už aj silikon sme sa naťažili. Zatiaľ som použil jednu lekárničku, no a ešte použijem druhú. A rýchlo idem tu na lúku pobehať. Pozhaňujem nejaké tie proteíny. Aby som si mohol robiť ďalšie bandáže. A našiel som bylinné listy. Ale ja teraz potrebujem rýchlo... nás. Takže to budeme mať do... Stihne? 9, 8, švihej. To bude chlup. Oh, takže aj steak ma zachránil. Zdravie 12 bere. Super. Takže... To sme sa troška doliečili. Presto to už by mať... Takže bylinné listy, to boli tam tie, už viem, ktoré sú bylinné listy. To boli tie bylinky také, jupi. Takže aj stejky, no. Nás zachránil. Vydrží zdravý... Uhyni za minútu. Super. Takže to rýchlo pojem. Toto už budem prejedený, ale ma to troška dolieči. Ups. Takže ešte urobí jeden obvez a sme skončili. Ona to potrebuje. Dve proteíny. Dobre, takže máme dva obvezy. 3 minúty, to už zvládneme.
Dobre, a zároveň ja som tu nadoniesol ďalšie silikon, takže spracujeme silikon. On vyrába silikon z 5, vyrobí 10. To už tu bude čiže nejakých 200, no, to je super. Či, počkaj, nie 200, koľko som ich mal? To nie je 68 krát 2, 140. No a ideme ešte na železo. To čo bolo? A to sú títo, to sú ako one tajstiačky. Zizný valek. Dobre, takže toto, drona, a ideme ešte železo naťažiť. Oh, hej! Zabil ma Elin Hmyz. Super. Takže aktuálna pozícia. A kde je naša mŕtvolka? Batoh, kružitko. Čiže teraz sa doplatí mať shift, prichystané F-ko. Tak a teraz vlastne jedným ťahom som to celé potiahol. Rýchlo na sluty. Kde si? Kde je ten prvý, čo ma zabil? Ktorý to bol? Počujem ho, ale nevidím ho. Tu ste. Kolektívna vina. Sorry, Oshi. Tu máš. Ešte nie jeden? Ešte nikto? Meso, fajn. Robím si svoje stejky. No tak to nejak vyzerajú tie diery. Nie. Super. Oh, ja idiot. No, a teraz si zoberte, že vlastne ste ťažili takto tým vrtákom a dostali ste sa sem. Ale čo to nevyraziete? Čiže nejaký taký šikný sklon, ako bola hora takto. A idem hore. Jupi, som vonku. No takže, takto sme tam dopadli. Naťažili sme, čo sme mali a ideme rýchlo naspäť. Aha, ja? Boli ste mieromilní a zrazu si začali po mne utočiť, parchanti. Never ničomu, čo má viac než 4 nohy. Tak. No. A takto by sme si spravili také naše dočasné útočisko. Keďže tak, ako som spomínal na začiatku, v prvej časti, že kebyže ja teraz postavím vlastnú základňu, tak začal by po mne útočiť droni. Ale ja keď túto základňu ako si privlastním, tak si ma nebudú všímať. Takže tu na akurát toto ešte presuniem. Tam vyrobiť železo. Železo. Tak. Toho bude viac. No. A čo budem potrebovať? Ideme si odomíka, čiže základňa. Základňa. Budem potrebovať malú nádrž. Budem potrebovať
malý generátor. Nejaké to osvetlenie, toto bude stačiť. Inkubačná lampa, no to zatiaľ nie. Veľký konstruktor, to je v pohode. Nákladný box a bedňa na muníciu. Bedňa na muníciu je taká nutnosť, pokiaľ pokiaľ chcete mať zbranie. Vlastne zbranie fungujú na náboje a náboje si vlastne ťahá z tejto munície. Klonovátor, kuchynský robot samozrejme. Dvere zatiaľ nie. Zbrojnicu, vytvorím si brnenie. Ventilátor, solárne panely. To by sme mohli. A to máme. Malé obranné vežičky sú niečo, ale už rovno toto. To len sa približí k vám dron a je zostrelený. Takže takto. Čo to ešte mám? Nič. To nepotrebujem. Upravenská stanica, no to potom ďalej. Dvere. Kontajnerový rad zatiaľ nie. No a to na vlastne toto v deviatke pribudlo, že to je špeciálny box a kontajnerový radič. Toto keď postavíte, tak objem tohto kontajneru môžete zväčšovať takýmto rozšíreniem. Sú to normálne kocky, ktoré môžu byť zošikmené, oblé, ako normálne klasické. To si potom neskôr ukážeme a je to úplne super. Takže to máme všetko rôzne. To nepotrebujeme. Toto. Wi-Fi-nu. Ohrievač nepotrebujem, svetielka, pozičky nie. Všetky lode máme odomknuté. Nie, základku za kapitálku. To zatiaľ nie. Nástroje. T2. T2 je fajn, ale... Na T2 treba... energetickú maticu, tam úplne na spodku to vidno. A tá... Tu normálne z tých surovín na zemi nesposkladáte. Tam potrebujete, tuším, za skosium alebo takú nejakú látku. To isté... Alebo kremík. Multifunkčný nástroj. Barevný nástroj a nástroj pre textúry zatiaľ nebudem vyrábať. Zatiaľ tu budem mať všetko klasické šedé. Skener už máme, zbranie, to nás si už vytvorím, pušku. A snajperku, aby sme mali, tak. Ja som si mohol dať radšej blnenie, a to budeme mať za chvíľu ďalší level. To nám vlastne, to nakonujeme v štatistiky, tak to nám vraví, koľko máme experience bodov, zdravie jedno s druhým. Brnenie zatiaľ nulové. OK, takže odomýkali sme si veci a ja to teraz nahádžem do výroby. Mali by sme mať dosť súrovy na všetko. Tak, plasty. Čo sa robia plasty? Tuším z dreva. No, takže to ešte musím takto motorovú pilu vyrobiť. A ešte jeden pár kanistrov. No. A ideme rovno na tie hotové bloky. Čiže budem potrebovať jadro, aby som si prihlásil toto základňu. Potom budem potrebovať veľký konstruktor. Moto. No. Palivovú nádrž. No, tu som dostal nejakú veľkú palivu. Malú. Čo? Tak toto je dobré, ale to asi musím prepnúť základňu. Čiže toto sú veci, ktoré môžem postaviť na základňu. Samozrejme, nákladný box. Solary si zo dva postavím. Aby nám to zbytočne žralo. Takéto palivo klasické. No. Takže idem na ove. Zoberiem si to na motorovú pilu. Takto
prehodím. A toto nepotrebujem, to hodím sem. Tak, máme až 3 bandasky. No a pokiaľ sa toto všetko povyrába, tak my ideme na drevo. Takže zoberieme motorovú pilu. Nabijeme. To je stĺp či strom. A ideme. A takto nazbierame drevo. No takže troška sme to prehnedili so stromčekami. Za chvíľu sa pozriem, že koľko sme ich vlastne naťažili. Takže, o, 64. Takže to hodíme sem. Takže urobíme to jadro. Myslím, že bude takto hodiť. Urobíme nejaký ten box a solary. Vidíte takto. No a ja som vravel, že ešte potrebujeme. Tu na. Motor. Však máme. Čo potrebuje na motor? Motor. Nanotrubka. Čo potrebuje nanotrubka? Plast. Čo potrebuje na plast? Štrk. Kamení. A štrk potrebuje kamení 5. Aha, aha, takže potrebujeme kameň. Ja som si teraz vyvinul všetko palivo. Takže dáme vyrobiť palivo. Zo všetkého dreva. Aspoň jeden vlastne vo vrtake. Vrtačka mám niečo ešte. A mám ešte. Takže toto by som mohol skúsiť tento celý veľký kameň. Z kameňa. A to bol ten jeden. Posvietime si. A to je druhý. 142. Takže 300 kameňa z toho velikánskeho stĺpu. Dobre, takže ja dúfam, že tu nás to už troška... Chlape, už si povedal niekto, že si strašne škaredý. No. Takže, takto, tu sa nám vyrába benzín, vyrobia sa nám tieto veci a ja sa zatiaľ vyspím. To mi je jednoduché, tak si dám stan. Vidíte, že je to na to ešte strašne veľa, ja hodím stan. A takto sa urýchli deň. Tak. Pozrieme na to, všetko vyrobené. Takže tu. No, takže v prvom rade, tak si to prehadzujem. Takže v prvom rade si toto zajmeme. Čiže tu na niekde umiestníme jadro. Vyzerá, že všetko to má také blbé akorát pol bloky. Sme tu mohli dať nie, nejak rozumne. Tak to ja si to. Tento rozoberiem. Tak. Tu dám to jadro. Ako je otočené. Trebárs. Takže toto je jadro. A teraz už... Ops, tak na mape. Toto už zruším. A už nám to nabí vyhadzovať, že... Je to na, sú to na trosky. Prečo červené? A teraz, keď dám Pčko, tak už je to, sú to trosky súkromné. Je to naše. Napájanie trysky. Ale nemá to šťavu, nemá to batériu, nemá to kyslík.
A to ti napravíme tým, že dáme tu napríklad... Tak. Dobre. Takže tu nadáme nejaké to cargo. A tak to môžeme rozložiť. Napríklad, si dám takto na stojato. Tak. Aby keď budem tam hore, tak tam budú tie skrinky. Toto by som tiež rozložil. Ale. Tak. A tu na... Ja som si mohol nejaké tie základné bloky dať vyrobiť. To železné napríklad. Bloky, základňa, betónové, ocelové bloky. No, 100. Som skromný. Tam budem potrebať... Aha, schody. Takže 3 bloky na nás ešte budú stačiť. A dve schodiska, tak. Takže to by som chcel dať schodisko. A naprv... Si toto nemusím placenúť. Takže schody... A základná táto. Takže kocku... Schody. Tak to vymažem. Otočiť. A ešte si môžem vybrať, či chcem plitké, zakrvené, alebo takéto klínové. Stačí. Púho tvojo! Ochromil ma! Hajzel! Normálne som nemohol chodiť. Ako sľako zase. No a... To napríklad teraz som nemohol dať tú kocku. Lebo asi tu na zemi niečo je. Do zeme. Nie, do zeme. Jasne. Čiže toto kocku ja musím zrušiť. Ešte niekto? Tak a to nabídem daj tie druhé schody. Takto. Tak a už tu máme pekné schodíky, sem hore. Tu mám jeden inventár, tu mám druhý inventár. A toto by som tiež zrušil. Tak. A tu naby som si dal lalalala. Tu na toto. Takto. Je troška vzduchu, ale no, čo už. To zase niečo v zemi je do keľu. Tak to potom vykopem a... Takže takto mám. Vzduchu. A to už ide. Dobre. A tu? Tam ešte je niečo v zemi. Zakopané. Dobre, takže tu mám konstruktor. To ja som vral, že tie solárne panely. Ale tie solárne panely by som nechcel stavať. Tu na úza... Alebo... Postavím ich na základni. Takto. Keď som si pamätal, ako vlastne slnko, tak to je. Slnko ide od... Ale teraz je otázka, že či ide... Tak solárne panely necháme na potom. A čo tu ešte máme? A ten reaktor. Reaktor, nádobu. Chladničku. A klonovátor.
Dobre, to si postavím všetko tam hore. To na poschodí. Čiže... Takto. Tu im dám chladničku. A... Reaktor... Troška ďalej. Vedľa neho môžem postaviť nádobu. Tak. Takže tam je reaktor z... klonovátor. Takisto postavíme tu na takto. Dobre, takže tu nás sa zaregistrujeme. Tu nám môžeme nahádzať potraviny. Máme nejaké potraviny? Tak toto poberiem všetko. Takže máme taký základ základne, máme konstruktor a pozriem, že už by bol najvyšší čas skončiť. Takže je základňa a ešte čosi. No a ja to robím takto, že tu na vlastne, dobre, všetko sa preťažilo, všetko sa pokazilo už. Môžem zobrať. Tu nadáme palivo. Polovičku. Tak, a už sme napájaní. Už nám to svieti. Tak a tu na... Tak to ja si dám tu na ako vstupnú položku. Nie, toto je... Stup. Toto tiež môžeme hádzať. Toto potrebujem. Toto už je hotové. Toto je hotové. Toto nie. Toto sú lieky, voda. O vodu vlastne možno budem potrebovať. OK. Tak. A máme... To je tento inventár a v tomto inventár si nahážem... To za chvíľučku budem montovať. Napríklad tieto lieky. Tieto lieky. Toto nepotrebujem. Toto budem za chvíľu skladať. Toto je jedlo. Počkaj, drevo som tam mal. Prečo mám tu na drevo? Drevo patrí sem. Tak. Tak a toto by som si pomenoval zariadenia. Fajn, osobné lednice. No, takže máme taký základ základne a teraz nastavíme fabriku, konstruktora. Čiže vstup. Vstup som ja vraval, že bude nakladný kontajner stredný a vlastne aj výstup bude ten kontajner stredný. Tá nemôžem nastaviť túto skrinku. Nevadí. Tak vlastne všetko, odtiaľto si zoberiem súraviny a zároveň to tam naháča. No a vraval som, že by som chcel tú zbraň, tú väžu, že si stavím základňu bojové. Takže tu máme tú väžu. Tá väža potrebuje základné množstvo crafting. Aha, to napíše, akú municiu to používa. Mne sa vidí, že to potrebuje nové do pušky 15 mm náboje. Či 30 mm. Uvidíme. No ale k tomu, aby nám fungovala zbraň, potrebujeme bedňu z municií. A ešte som rád, že to ten kuchynský robot spravíme. A. Vyfinu asi nejaké svetla. A klonovátor. Či zbrojnicu. No a už sa nám toto nahneď hádže do tohto, čiže mal by to byť. Tu je ten, tá kuchynka a tu máme aj to dielo. No diela teraz už sú také
multifunkčné. Kam ho dať? To na teraz... To je také nešťastné. Dobre, všetko sa nám vyrobilo. Takže, tu už mám tú väžu. Tam som si robil také pomocné riešenie, Wi-Fi-nu. Zatiaľ takto. A tu ešte toto. Dobre. No, tak aby som si mal postaviť väžu. Ups. Tak ona je dosť veľká. Takže väžu som vymyslel, že by som pokračoval v tomto riešení tu na. No ale nie takto, ale dokážeme robiť takéto srandy. Ja sa takto otočím. Takže takto, takto, aspoň to s týmto. Tu nad tam, nad toto. Nie, nad toto, že toto bude mať také presne. Tak. Spravím zase takú šiknu, ako je toto. Ups. Tak. A toto potom vymením. Takže tu nám máme také riešeničko. A aby som sa dostal tam hore, tak zase použijem drona. A on takisto dokáže plejsovať. Tak a teraz tu na navrch dám tu... O, to je až takto na 6. Takže takto. Chcem, že to navrátim. A ja tam mám... Toto, čiže musím to dať... Takto, takto napríklad. A to potom dám nejakú istú ešte. A toto som mohol z... No vlastne, čo mi hovorí, že ja nemám... No som... Ja nemám... Multitool. Takže ešte si ideme odobknúť multitool. Funkčný nástroj. Aha, nemám body. Takže musíme zopár... Niečo pozabíjať, aby sme mali... Dobre, ale... Takže tu nám máme zbraň. Takýto pekný... Takéto pekné dielo. Ale ono potrebuje muníciu. Takže zrušíme drona. Základne môžete ovládať takto, že normálne ukážete na základne, stlačíte pečko a zobrazí sa základňa, čiže dielová väža. Naboje, 30 mm. Takže dáme vyrábať takto všetko. Vlastne základňa. 15, 30 mm. Takže vidíme, že koľko... 10. Tak. Maximum, čo sa bude dať vyrobiť. A zatiaľ... Ja si postavím tu na kuchynku. Takto. Akože tam dozadu nemôžem dať. Aha, tam je tá šikma. Takže, to je dosť také nepríjemné. A nie? Čo som to tu nemohol postaviť? Však to na... Nič není. No tak to postavím ešte tu na... Čo vlastne kuchynka zabera... Tak kuchynku, no... To nie je to tak nešťastne, že je to z tých polovičných blokov stavané. Ja si postavím takto a hotovo. A samozrejme kablami dozadu. Takže tu máme kuchynku. A ešte tento... Armor locker, no. A ten postavím tu na. Takto ku nám. Otočený, super. Je to tie šikma tu na. No to nevadí. Takže a... Tu na ešte dáme vyr... Ja nemám body na odomknutie. Takže máme zbrojnicu, v ktorej by sme si premenili...
brnenie, keby sme nejaké mali. Aha, vlastne už máme deň, takže vieme, odkiaľ svieti slnko. A dáme ešte takto. Toto a toto. A teraz vám ukážem takú fintu, že napríklad ja by som to nechcel mať pripojené tu na k základni, ja by som to chcel mať tu na troška ďalej. Takže príjem sem, ukážem na základňu, stlačím N a dám to na funkciu, že pripojovať k základni. Zruším a teraz všetko, čo budem chcieť stavať, napríklad to. Vidíte, že to pekne rastruje po... ako keby to bolo pripojené k základni. Nasiedám takto kapacitátor. No. Asi takto. Takto. A to nadám... solar. Tak to je jeden. A to je akože druhý, také krídelka. Čo vlastne mohol som tady takto na... Tak. Dobre. Takže dávam také solárne panely vo vzduchu. Levitujúce. Teoreticky by som tam mohol dať pod spodok takto nejaké tie výstuhy. Ktorá by bola pekná. Takáto normálne, že... To by som mohol až takto akože vystúžiť pod tým. No, keď si ich viac vyrobím. No. A teraz keď si dám základňu. No, pečko. Čo je? No. Tak. Takže už mi vypisuje, že batéria síce nie je nabitá, ale už tu na čo si svietiš, napájanie je strašne malinké palivo. Je to na ešte 15%. Kyslík, munícia. Nemá stále ten muničný sklad, takže tamto ideme ešte rýchlo spraviť. Ďam konstruktor. Tu na bol konstruktor. Ja som to... Toto som plesol a niečo buchlo. Takže nám zmizol konstruktor. No. A s týmto... ...múdrom... ...by som sa sami asi dneska rozlúčil. Ty preto čo má byť? Však... ...tu mal byť oný. Takže to nás je spomeniem tú Wi-Fi-nu. Ja jej to musím naprv rozobrať. Takže to nadáme Wi-Fi-nu. A... Vyrobil som ten... Nevyrobil som ani... No, aspoň ten box. Box. Svetla. A nič, a municiu. Aspoň, že tak. No, toto ja si zoberiem naspäť. Tí motory, čiže toto a... Na motory to chcelo tu, tie plasty. Tak. To asi hodím zasa. Mobilného konstruktora, že ten na mne zmizol. Ja, no a teraz vlastne by som nemohol dať mobilného konstruktora, tak musím zasa tu na to N-ko a vypnúť to. A vtedy mi dovolí postaviť malého mobilného konstruktora, do ktorého zase naháčam tieto veci a postavíme znova veľký konstruktor. No a zatiaľ
Tu na napríklad by som mal dať tú bedňu s muníciou. Nemohol. To tiež nemôžem. To na vlastne bude on. Tu na by to chcel. To je sem toto. Tu si dáme ten muničný kontejner. Tak. Čo? Ide zase. Takto. A ja chcem. No veď, chytni sa. Cez stranu distance nechce. Jeden hore nohami. Tak bude hore nohami, amo. Dobre, tu nahádžeme tú muníciu. Tuto. Tak. A tým pádom už by mala byť funkčná naša zbraň. No už som spravil nejaké také prišlené budisko, že už sa som z toho strácam. Tak, super. Takže znova si postavíme nášho konstruktora. No to ako ma dostalo toto. Že z nič na nič. Čo nastavíme? Takže nastavím zariadenie k konstruktor. Náklonný kontejner. Dobre, takže už dokážeme vyrábať. To nás si presunieme do bedne. Nie. Tu sú bedňa náklonný kontajner. Tak. Vyrobil ďalšiu muníciu. Fajn. A tu dáme do bedňu z munici. Tak. No a teraz ešte takto. A tu máme dielovú väž. Tak, a môžeme aj takto manuálne ovládať. Zoomovať. Nabiť. Žiaden pohyb, nič. No teraz keď chcem otestovať techniku, tak to nás sa nič živé hýbať nebude. Sen. Všetky živočíchy zdrhli. No takto sa vlastne bude blížiť nejaký dron. Dostal 300 metrov a len urobí. A je po ňom.
Dobre, z takéhoto upršaného počasia to na aspoň máme takú trošku striežku symbolickú. Z našej symbolickej základne sa s vami lúčim. No toto bude taký dlhší diel, ale tak naťažili sme, urobili sme si takú podpornú základňu. A teraz ja za kamerou vlastne tam tie ešte vyťažím. Tu nás som tuším ešte ponachádzal nejaké, to nám už sú zelené talóny. Takže troška si to podokrývam, aby som ešte našiel nejaké tie suroviny a hlavne to prometium, aby sme mali palivo. OK, takže... Ups, jej baba. Tak, majte sa krásne, píšte básne a lajky, komentáre, zdenie. Ja sa na vás teším zase na budúce. Ahojte.